Takže pozdravujem, ja vás vítam opäť na mojej ambulancii na tomto YouTube kanále. Dnes si budeme rozprávať o nevrogenej tetánii. Je to častá téma u mňa na ambulancii a myslím si, že aj u mojich kolegov. Takže poďme na to. Nevrogená tetánia ako taká sa nám delí na tzv. Metabolickú, kedy je vlastne príčina v poruche metabolizmu vápnika. To má na starosti endokrinológ, vieme to pekne vydefinicovať a pacienta vieme odoslať tam, kde mu vedia pomôcť. Pokiaľ sa jedná o nevrogenú tetániu alebo vlastne tetanický syndrom, je to súbor predráždenia centrálneho a periférneho nervového systému, kedy dochádza ku nadmerným svalovým spazmom hladkej svaloviny. Môže dochádzať ku trpnutiu v oblasti jazyka, v oblasti pusy, v oblasti líca, v oblasti rúk, v oblasti dolných končatín. Tak, čo robiť v prípade takého akutného ataku, ak ste pri niekom, komu sa práve niečo také deje, ako mu pomôcť. Takže v prvom rade tento dotyčný, ktorý má práve atak, má plítke dýchanie, takže musíme mu pomôcť upriamiť jeho pozornosť na to, aby nadýchoval sa nosom a vydychoval ústami, aby v prvom rade nehyperventiloval, aby spomalil to dýchanie, aby sme ho teda nejakým spôsobom upokojili. Čiže prvá vec, dôležité, aby sa nám upokojil, dýchať pomaly a kľudne, nádych nosom, výdych ústami. V prvom rade, pokiaľ stojí, treba ho posadiť alebo dať ľahnúť, dať niečo pod hlavu, na bok a pozor, aby bol v stabilizovanej polohe alebo aspoň dať hlavu na bok. Pokiaľ máme k dispozícii, môžeme mu dať studený obklad na čelo alebo tuto vzadu na šiju a nech sa sústredí hlavne na pomalé dýchanie. Pokiaľ by sa stav nezlepšoval, samozrejme je na mieste zavolať rýchlu zdravotnícku pomoc. Tam už ináč nevieme pomôcť. A ako predchádzať tej nevrogenej tetánii? Nevrogená tetánia alebo ten tetanický syndrom najčastejšie postihuje mladých ľudí, ktorí často bývajú v strese, bývajú v napätí. Často to môže vyprovokovať aj sebemenší podnet, je to len také doťuknutie toho dlhodobého stresu. Čiže ako predchádzať vlastne tej nevrogenej tetánii. Takže v prvom rade by sme sa mali zacieliť na to, aby sme mali kvalitný spánok. To znamená, aby neponocovali naši tínedžeri. Stáva sa to aj mamičkám na materskej, alebo taktiež ľuďom, ktorí sú veľmi vyťažení v práci, majú nočné smeny a tak ďalej. Čiže je veľmi dôležité dodržiavať ten spánkový režim. Pokiaľ nám to obmedzuje práca, tak si to nastaviť tak, aby sme mali upravený ten režim tak, aby sme mali nejaký dostatočný počet hodín spánku, kedy vieme fungovať. Čiže naozaj veľmi dôležitý je spánok, pretože v tom spánku sa nám produkujú látky, hormóny, ktoré sú dôležité pre náš centrálny nervový systém a nielen preň, ale aj pre telo a regeneráciu ako takú. Vy, keď máte oddych, keď ste oddychnutí, máte oveľa lepšie nastavené parametre jednak v tele, aj svoje osobné, aby ste dokázali adekvátne reagovať na stres. A určite, keď ste si aj všimli, že keď ste menej unavení, nejakú kritickú situáciu viete lepšie zvládať, ako keď ste unavení, tak ste viacej podráždení, hej? Čiže toto vlastne viac menej tak so sebou súvisí. Ďalej, dodržiavať stravovací režim.
Ten, kto je raz na deň a vlastne má tendenciu k hypoglykemii, čiže nedostatku cukru v krvi, tým pádom nedostatok energie pre mozog, zase sa predisponuje k tomu, aby taký stav, ako je neurogená tetania, tetanický záchvat nastal. Alebo naopak, tí, ktorí pijú veľa kávy, veľa kofeínu, veľa Red Bullov, rôznych stimulátorov, toto zase ten nervový systém predražďuje až do nepríčetnosti a tak si vlastne môžu vyvolať ten tetanický záchvat. Naše telo je veľmi úžasné, dokáže toho veľa zniesť, ale jednoducho, čo je veľa, je nezdravo. Čiže druhý bod je dôležitá strava, pravidelná strava, prijímanie dostatočných tekutín by malo byť samozrejmosťou. Taktiež po ďalšie musíme na sebe pracovať, stanoviť si hranice a nesľubovať niečo, čo nemôžeme splniť, aby sme sa zbytočne nedostávali do ďalšieho stresového momentu. Z tých ďalších parametrov, čo by sme si mohli pomôcť, je samozrejme využitie magnézia ako výživového doplnku, ktorý pomáha predchádzať tým tetanickým záchvatom. Ak nemáte k dispozícii magnézium ako také, stačí, keď máte kúsok čokolády, necháte si to rozpustiť v ústach, aj tá čokoláda v sebe obsahuje magnézium. Pre správne fungovanie nervového systému je dôležité nielen magnézium, ale aj vápnik, fosfor, kálium. Všetko sú to látky, ktoré musia byť vlastne v rovnováhe. Pre správnu hladinu draslíka je veľmi dobrý banán, takže kľudne jeden banán denne, kúsok čokolády, orechy, proste všetko, čo nejakým spôsobom vám pomáha, si vyskúšajte. Samozrejme, ďalším dôležitým bodom, športujte, naozaj hýbte sa. Ten pohyb nám dodá toľko endorfínov, ktoré naozaj teličku dokážu pomôcť vytvárať v konečnom dôsledku hormón šťastia a celkovo sa budete cítiť lepšie. Ak máte nejakú zlosť, stres, radšej to choďte vybehať, vyskákať, vyboxovať. To je jedno, aký pohyb si zvolíte, trebárs aj tanec, ale hýbte sa. Čím viac, tým lepšie. Ja osobne, ak mám stres, naozaj veľmi mi pomáha pohybová aktivita, aby som dokázala správne fungovať. Takže tých spôsobov, ako sa vyhnúť tomu tetanickému syndromu, stavu, je naozaj veľa, ale v prvom rade všetkým doporučujem, aby sa upriamili trošičku na seba, skľudnili, predýchali a ak aj majú zlý deň, treba nájsť aspoň jeden dôvod na úsmev. Už len to, že sa ráno zobudíme, máme ruky, oči, nohy a mohli sme vstať, mali by sme vyjadriť vďačnosť a konečne sa môžeme usmiať, pretože nie je nič úžasnejšie ako to, že nás naozaj naše telo vie počúvať a nemáme vlastne tým pádom žiadny problém. Takže prajem veľa síl a
športového ducha do ďalších dní. Všetko dobré.